Ahojte, ahojte, tak vás vítam zase u mojho nového videa. Dnes som sa rozhodla vytvoriť video na tému vzťah na diaľku, lebo viem, že to mnoho ľudí trápi, že sú od seba ďaleko a tieto vzťahy sú dosť komplikované na diaľku a väčšinou ľudia nevedia, na čom sú a že či to vôbec má význam. Takže dnes je spln, tak som sa rozhodla urobiť nový výklad, možno na nové začiatky, uvidíme, čo nám tam ukáže, či sú tam nejaké nové začiatky. Tak na výklad vám urobím na vzťahy, ktoré sú na diaľku. Neviem, či sa to dá povedať, že je to vzťah, nevzťah, ale láska si nevyberá, no je to komplikované niekedy. Ale stále je to o dvoch ľuďoch, takže pustíme sa do výkladu. Ešte veľmi pekne vám chcem poďakovať za vaše lajky. Vítam nových mojich nových sledovateľov na mojom kanáli a ďakujem za odber, veľmi si to vážim a budem rada, ak mi dáte spätnú väzbu, ako moje výklady s vami rezonujú. A ešte vás chcem poprosiť, že keď môžete mi písať témata na nové výklady, ktoré by ste chceli, aby som pripravila do budúcna pre vás, všetky komentáre, ktoré mi píšete, si čítam. Veľmi som za ne vďačná, veľmi ma potešia a budem rada, keď mi necháte nejakú, proste, že mi tam napíšete, čo by vás zaujímalo, aký výklad by ste mali záujem. A ja to určite budem spracovávať a postupne budem tvoriť tieto výklady. OK, tak sa pustíme do výkladu. V prvom rade sa pozriem, aký je tam vzťah medzi vami, lebo nie každý má na diaľku vzťah zlý, alebo že nie ste v kontakte. Niekto má pravidelný kontakt, niekto nemá žiaden kontakt, niekto má sporadický kontakt. Takže tento výklad nemôže rezonovať s každým, ale kto sa v ňom nájde, tak bude vedieť, že je to o ňom. OK, tak pustíme sa do výkladu. Takže vzťah na diaľku. Pozrieme sa, o koho sa to bude jednať. Či tento vzťah na diaľku má vôbec nejakú budúcnosť, alebo proste nechá to odísť postupne. OK, pozrieme sa, o koho ide. Aké sú medzi vami energie, medzi momentálne. Je prvá karta, 5 mečov. Takže ja vidím, že už v minulosti tam s tým človekom vám niečo nevyšlo. Bola tam nejaká strata, alebo ste sa pohádali a ste mohli odísť, alebo ste sa rozišli, alebo ste to uzavreli. Už vidím, že v minulosti tam mohlo dojsť nejakému ukončeniu, že niečo tam nevyšlo. Vidím, že tento vzťah na diaľku už nejakú dobu trvá, no nie je to nový vzťah, určite nie. A že proste tento vzťah potrebuje hlavne veľa trpezlivosti. Hlavne veľa trpezlivosti, lebo vy už ste v nastavení, že proste ani tomu neveríte, že by to mohlo vôbec niekedy dopadnúť vo váš prospech. Že proste tento človek vám môže nejaké veci hovoriť, ale pritom realita je úplne iná. Pozriem sa, že čo tam je. Môže tam byť figurovať nejaká žena v jeho živote. Bude jeho manželka, alebo matka, alebo proste ešte nejaká žena, ktorá je taká, kvôli čomu to nemusí vychádzať. Môže do toho zasahovať nejaká žena, ktorá je proste stála v jeho živote, hej, hovorím, bude to manželka, alebo matka, alebo priateľka, alebo proste nejaká žena v jeho živote figuruje a kvôli
kvôli tomuto vy už ani neveríte, že by to mohlo sa pohynať ďalej, tento vzťah s tým daným človekom. A vidím, že už to nejakú dlhú dobu trvá. Pozrieme sa, čo mi karty ukáže ďalej. Ja vidím, že vy vyčkávate, že veľmi túžite po tomto vzťahu, že by sa obnovil. Že by sa pohol už konečne. Ale tam je veľa tajomstiev podľa mňa ohľadom tohto vzťahu. Tento človek proste... Ja si myslím, že tento vzťah medzi vami už ide do takej hĺbky, že už až vy máte z toho nie veľmi dobré nastavenie, také až do hĺbky do vás ide, hej, že už tomu neveríte a proste, že sú tam také emócie, že až veľmi nezdravo. Možno sa na neho upínate. Sú tam nejaké veci nevypovedané, sú tam veľké strachy a obavy ohľadom tohto vzťahu. Že by to ne... Ja si myslím, že tento človek vám mohol nasľubovať nejaké veci, že tam príde, že tam bude nejaká... Že budete mať spoločne nejakú budúcnosť, alebo že tento človek že bude chcieť tvoriť s vami nejakú spoločnú budúcnosť, ale sú tam veci, ktoré... Tam to je karta aj takého podvedomia, strachu a obav a to je aj karta ilúzií, hej. Že vy podvedome cítite, že to môže byť fakt len klam. Že tento veci nemusia vôbec vyjsť. Lebo tento človek ešte má za sebou nejakú ženu, ktorá môže, kvôli ktorej sa to nemusí pohýnať tento vzťah. A to sú veľké arkány. Sú tam veľké strachy, obavy, že sa to môže ukončiť, no. Sú tam veľké strachy a obavy. Ja si myslím, že vy ani momentálne možno ani nie ste v kontakte, hej. Že tak dlho už na neho čakáte, že by ste mohli s ním vytvoriť nejakú spoločnú budúcnosť, kde by ste mohli spoločne niečo riešiť, vidím, že tá radosť, že by prišla. Tak už dlho na to čakáte, ale sama viete, že neveríte tomu, no. My už to beriete, že to je všetko len ilúzia, hej, že vy ste si už možno niečo nahovarala a sama seba klamala. Ale proste ja viem, že tam je veľká túžba, že by tento vzťah sa obnovil, obrodil, že by tam to mu došlo k tej premene, hej. Pozriem sa, čo tam bude ďalej. Proste vy tomu podvedome ešte sa stále upínate k nemu, tomuto vzťahu. Aj keď už hovorím, už ste nastavení, že neverím tomu, že by to mohlo vysť. Že to už, ja si myslím, že tento vzťah medzi vami trvá možno fakt už niekoľko rokov, keď nie mesiacov, tak je rokov. To vyčkávanie. Raz je to o tom, že na neho čakáte, potom je tam zase, že sa vám môže ozvať, že je všetko v poriadku, že si niečo plánujete. Je tam to, tá proste, že je tam šanca, že sa to zase začne obroďovať, že ste tak šťastná, že tam je. Ale potom zase príde situácia, ktorá proste vás hodí, že je to len ilúzia. Že tento človek sa môže odmlčať a zase, je to od, a zase sa to tvorí od začiatku. No a uvidím, že na tomto vzťahu už pracujete fakt veľmi poctivo dlho. A ja si myslím, že tento človek, aj keď má záujem niečo vytvárať, že vám nemusí klamať, že naozaj sú tam stále nejaké okolnosti, ktoré mu prídu do života, kvôli čomu sa to neudeje tak, ako ste si naplánovali. Ja si myslím, že tam môžu hrať v tomto vzťahu aj deti, hej? Že on hlavne pozerá na deti. Že musí hlavne zabezpečiť deti, alebo... postarať sa o rodinu, hej. A takto sa stará, preto dieťa niečo vytvára.
on možno aj má záujem, že má záujem niečo, keď vám niečo nasľuboval, že nemusel klamať, ale naozaj okolnosti ho nepúšťali. OK. Takže to sa v tom našiel. Tam bude vedieť, o koho ide. Dobre, takže sa pozriem ďalej. Vzťah na diaľku. Má to vôbec význam na neho čakať? Mení sa to niekedy? Vzťah na diaľku. Má význam na neho čakať? Mení sa to niekedy? Myslíte na svojho daného človeka? Vzťahy na diaľku sú veľmi zdlhavé a komplikované, no. A ešte keď to trvá roky, tak to je veľmi veľká záťaž a nápor pre vašu psychiku. OK. Ja si myslím, že v minulosti to bolo tak medzi vami, že ste si naozaj rozumeli, že tam bolo to porozumenie, radosť, vášeň, hej, že to prúdilo tento vzťah, že ste mala pocit, že ste našla spriaznenú dušu svojho života, s ktorým proste si vo všetkom rozumiete a že i s ním idete tým správnym smerom, pri ňom ste mala pocit, že naozaj všetko vychádza úplne super, že tá príroda je ešte krajšia ako je, že proste že deti sú tam, hej, že by ste mala predstavu, že by ste mohli spolu niečo tvoriť, zažívať, keď má deti, že by ste spoločne niečo s nimi tvarili, nejaké proste nejakú zábavu, alebo proste spoločne niečo boli, ale ja vidím, že tam došlo možno nejakému ukončeniu, hej, z tejto vašej ilúzie. Lenže ja to nehovorím, že je to celkom ilúzia, lebo ja to cítim, že to bolo vzájomné. Aj on sa takto cítil s vami. Že tam bola tá komunikácia prúdila. On sa podľa mňa, vďaka vám, aj tak prešiel nejakou transformáciou, že ste mu mohla pomôcť k nejakej premene, že si niečo uvedomil, že ste mu dala tú nádej, hej, že jeho život začína od znova. On mal pocit pri vás, že proste, že si s vami rozumie, že si s vami, ako by už vás poznal veľmi dlho, že ako by vás poznal už z minulého života, tak ste si mohli rozumieť, hej, že naozaj všetko pri vás kvitlo, hej, že každý pohár bol naplnený pri vás. Pozrite sa, ako oni si rozumejú, ako sa majú radi. Ako proste jeden druhému sa napomocný. Taký to bol pri vás. A že to bolo naozaj také poženané dlhodobé, tak ste mala pocit, že tento to je vaša spriaznená duša. Je tá vášeň tam prúdila, tá komunikácia bola úžasná. Hej, a naozaj vidím, že pozrite, tu sú ovečky, takže že tá príroda bola až čarovná pre vás, to obdobie pre vás bolo také magické. A hovorím, a tam ja vidím, že tento človek ďaka vám mohol prejsť nejakou veľkou premenou. Že ďaka vám prešiel nejakou veľkou premenou. Pozrieme sa, ako to bude ďalej pokračovať. No, ja si myslím, že tá pri vás, že tam bola i radosť, i zábava, že to bolo aj, bola tam aj vášeň, pardon, ale že tam bolo hlavne také priateľský vzťah, že ste si rozumeli hlavne ako priatelia. Že vy ste sa mohli poznať, môže to byť aj vzťah, kedy ste sa ešte poznali z detstva, hej? A že ste sa oddelili od seba.
potom po nejakej dobe. Proste, že je tam zábava, stretnutie. Že osud vás dal dokopy. Ja si myslím, že toto stretnutie medzi vami bolo také osudové. Práve preto, že vy ste mu pomohla sa premeniť, hej, vy ste mu pomohla niečo, aby pochopil, uvedomil si a že by prešiel tú veľkú zmenu transformačnú. Jaká vašej aj hravej energii, že ste mu bola aj priateľkou hlavne, hej. Lebo keď ste na diaľku vzťah, no tak je to, nemôžem povedať, že je to vzťah, kde ste sa stále stretávali, ale že to bolo hlavne o tom priateľstve, že ste si rozumeli. Hovorím, bola tam aj tá vášnivá komunikácia, ale aj to, že ste si veľmi rozumeli ako priatelia. Že ste ho stále podporovala a to pre neho znamenalo asi najviac. OK, takže sa pozrieme, že čo bude ďalej. Veci sa začnú otáčať. No, je tam veľká intuícia. Vy máte hlavne, medzi vami ani nebolo tak, že ste sa veľmi stretávali, možno raz za čas. Niekedy na začiatku, keď ste sa spoznávali. Ale potom, ja si myslím, že to hlavne medzi vami bolo o takom duchovnom napojení, hej, o tej komunikácii, o tej radosti, o rozprávaní, čo je samozrejme, keď je to na diaľku, hej, že nie ste spolu. Že ste hlavne tak spolu duchovne napojení a že vy mu proste po tej duchovnej stránke rozumiete a on si to veľmi váži, hej, lebo proste podľa mňa vy ho tým aj transformujete svojimi názormi, myšlienkami, pocitmi. To, že ste mu oporou a toho aj lieči, aj transformuje. Ako to bude ďalej pokračovať medzi vami? Karta súd. Karta súd. Tam dojde nejakému rozhodovaniu. Tam bude rozhodovať už osud, ja vidím v tomto vzťahu. Ja si myslím, viete čo, že tento vzťah momentálne je zastavený bol, že nie ste spolu. To bolo kvôli tomu, mohli prísť aj prekážky, že to vám vesmír dal tie prekážky, že to nebolo náhoda. Vy ste sa mali stretnúť, lebo vy ste sa mali jeden od druhého niečo naučiť, niečo pochopiť. A bolo to... To stretnutie bolo naozaj stretnutie také karmické, osudové. Aj to, že ste si rozumeli, aj to priateľstvo, aj tá komunikácia. Ale bolo to zastavené vesmírom, že nemalo to ďalej pokračovať. Tento vzťah nemal ďalej pokračovať, bolo to zastavené. Ale tam prichádza nejaké rozhodovanie. Ja si myslím, že tam pozriem sa, vyložím karty, lebo nechcem hovoriť ďalej, keď nevidím. Vidím, že tam bola veľká, že tam zase môže dojsť obnove, keď nie je tam komunikácia medzi vami, že tam dojde zase obnove, že z ničoho nič sa vám môže tento človek ozvať, pretože proste na vás myslí a je z toho smutný a nešťastný a myslí na to, čo bolo medzi vami pekné, aká tam bola vášeň, že ste si rozumeli. Vidím, že tam bolo naozaj veľa vášne, hej, a vášňová komunikácia, že ste ho veľmi priťahovala. Táto energia mu veľmi chýba, vaša tá nádherná, tvorivá, žiariaca energia. Ja si myslím, že tam bolo aj hlavne to, mu chýba, že ste tam bola taká veselá, hej, v tom vzťahu vy. Taká veselá, taká bezprostredná, až hráva ako dieťa, hej, a tomu bude chýbať. Tomu začne veľmi chýbať. Pretože on tu je šanca, že sa to zase obnoví. Tá hrávosť, hej, je tam proste, síce tento človek proste môže rozmýšľať, lebo ja si myslím, že to je trojuholníkový vzťah.
lebo vtedy som videla, že tam je tá žena, ktorá, kvôli ktorej sa tento vzťah nemusel posúvať, že tam je ešte nejaká žena. A hovorím, môže to byť aj matka, nemusí byť to manželka. Ale hovorím, tento človek sa bude rozhodovať, že čo má urobiť. Bude riešiť, má tu na výber rôzne možnosti a medzi nimi sa začne rozhodovať. Ja si myslím, že tam mohla ho deliť aj, mohla vás deliť aj tá, že všelijaké možnosti tam boli, hej, že čo tam mohlo byť v ceste, i práca, i štúdium, alebo proste, že je zadaný, no proste tento človek sa nevedel rozhodnúť. Rozhodoval sa medzi viacerými možnosťami, mohli tam hrať aj deti úlohu. Ale ja vidím, že naozaj tento človek bude chcieť sa zase pracovať na tomto vzťahu medzi vami. Nebude to chcieť ukončiť, lebo jemu tá energia, tá hravá energia vaša bude chýbať veľmi. A to, čo ako sa cítil pri vás, hej. A vidím, že desiatka mečov, ale dole hlavu. Že proste táto energia, ktorá bola pozastavená, sa už pomaly začne uvoľňovať. Už sa nebude stať v ceste. No, takže to vyzerá dobre. On bude pracovať na tom, že by našiel nejaký spôsob, že by tento vzťah sa nejako pohýnal ďalej, hej. Aj keď to nebude jednoduché, budú tam nejaké prekážky, môže tam byť nejaká záťaž, ale pozrite sa, tu je vzťah, tu je ten vzťah. Budú tam možno nejaké prekážky, ale tento človek bude chcieť pracovať, že by ste mali vzťah spoločný. Že by ste to nevzdávali navzájom. Príde tam nejaká obnova komunikácie, možno tam z ničoho nič, možno aj vám vôjde do života a proste budete ako ten rytier mečo, hej, že si to bude chcieť vydiskutovať. A proste ja si myslím, že to nie sú tam ukončujúce karty, no. Nebude vás chcieť strátiť, hlavne o to vidím, to vnímam. Lebo to, čo je medzi vami, berie vážne. Neberie to ako žart, ani ako flirt, to, čo bolo medzi vami. Takže aj keď je to vzťah na diaľku, môže sa to ešte zmeniť a začnete pracovať na tom, že by ste sa dopracovali do tejto fázy, do vzťahu. Neviem, môže byť oficiálny, alebo proste taký, že ustabilnejší. Že by ste tam vytvorili nejaký spoločnú domov, rodinu, zázemie. Niečo spolu začnete budovať, niečo. Možno proste budete možno niečo budovať ohľadom bývania, ja neviem. Proste sú tam nové začiatky, vidím to. A práve to, preto to bolo pozastavené nejaký čas, lebo takto všetko malo byť. Všetko malo prejsť to správno, bosky načasované. Dobre, takže pozriem sa ešte, čo vám chcú odkázať karty. Je to anielské. Nádherné. K čomu to bude viesť? No, pozrite sa, významný úspech sebe kázeň vôle, verejné uznanie vôz. Takže veci sa začnú hýbať, tak ako som povedala, začnú sa hýbať konečne. Možno potom to splne. Takže buďte trpezlivé. Ego. Negatívne myšlienky na strachu, že máte dať od seba svoje ego a proste nemyslíte negatívne, lebo len ego vám môže nahovárať také veci, ktoré proste, že vám nemusia robiť dobre. Falešné pocity. A to, že nastane spravodlivosť.
Spravodlivé a správne rozhodnutie. Delejte to, co víte, že je správne. Tak ja si myslím, že tá spravodlivosť je ten súd takisto. Takže veci sa dajú do rovnováhy. Začnú sa hýbať spravodlivo. Zasiahne tam súd. Dobre, ešte sa pozriem týchto anielských. Pozriem sa kúzelných víl. Čo vám chcú povedať kúzelné víly? Pokladnice, prichádza k vám neočakávané bohatství. No a to je úžasné. Takže aj peniažky nám prichádzajú. To je veľmi dôležité. Príjmite božskú pomoc. Ve svých modlitbách ste prosili o pomoc. Teraz ustúpte, aby vám pomohli, nebesia mohli pomôcť. Takže vaše modlitby boli vyslyšané, vám odkazujú. A ochrana. Vy a vaši blízci i váš majetek ste pod ochranou nebes. Ste v bezpečí. Tak to je veľmi dôležité, veľmi krásne. Veľmi pekný výklad. Tak veľmi pekne vám ďakujem. A budem rada, ak mi dáte spätnú väzbu, ako s vami tento výklad rezonoval. A čo sa týka ohľadom osobných výkladov, nájdete všetko dole v podpise videa, pod videom kontakty na mňa. Pekný deň vám prajem.